Aj doma, kupič. Primátor! Nazdar. Prichystal som si pre teba také prekvapko, Martin. Ja viem, že ťažko sa mi to vyťahuje s tými hrabličkami, ale páči sa tak Elko, predpokladám. Áno, to je moje Elko. Perfektné. Nepláč. Ďakujem. Fakt dík. V pohode? To za to video. Dík. Dobre? Ty môj malé. Elko mi bude k***cky veľké, samozrejme. A M-ko nemal, ty Díky, fakt dík, kokos. Nemal M-ko. Čo si za 70 € jedno? Dobre to je, ne? Pravda? No.